Ahojte, toto video bude o plemene ruský klusák. Ruský klusák meria okolo 160 cm v kohútiku, pôvod má v Rusku v Moskve a sfarbene hnedák, ale aj vraník či ryšiak alebo sivko. V druhej polovici 19. storočia upevnil americký klusák svoju prevahu nad všetkými ostatnými klusáckými plemenami. Preto ho ruskí šlachtitelia krížili so svojimi najlepšími orolskými koňmi na vytvorenie ruského klusáka. Od roku 1890 do začiatku druhej svetovej vojny sa do Ruska privážali kobily a žrebce amerického klusáka. Dobre premyslený chovateľský program zvýšil na začiatku 30 rokov výšku koní a zlepšil stavbu a rozmery a exteriér ruského klusáka, ktorý čiastočne získal späť aj niečo z otužilosti orolského klusáka. Koncom 70. začiatkom 80. rokov v dôsledku popularity a následného exportného potenciálu bol potrebné, aby sa do chovu importovali ďalšie americké klusáky, čo zvýšilo rýchlosť potomstva. Dnešné ruské klusáky sa chovajú prevažne v okolí Moskvy a ich výkonnosť sa testuje na moskovskom hypodrome na hlavnom závodisku mesta. Tieto kone dospievajú skoro. Vrchol výkonnosti a rýchlosti dosahujú až vo veku 6 rokov alebo neskôr.